Otázka, ak Boha nemôžeme vidieť, ako môžeme vedieť, že On skutočne existuje? Odpoveď, hoci ho nemôžeme vidieť, vieme, že Boh existuje. Biblia Skutky apoštolov 14 hodín 17 minút hovorí, nezanechal sa bez svedectva. Boh dáva dôkazy, aby ľudia mohli spoznať jeho existenciu. O existencii môžeme hovoriť len vtedy, ak sú dôkazy, nie je to výmysel ani prázdna domnienka. V Skutkoch apoštolov 17 hodín 25 minút čítame, že Boh dáva všetkým život, dých a všetko ostatné. To je dôkaz, ktorý Boh ukazuje v každom človeku. Keď pijeme vodu, mali by sme myslieť na jej prameň, rovnako by sme mali vedieť, že život, dých a všetko pochádza od Boha. Aj keď vedci už objavili prvky hmoty, ako by z týchto neživých prvkov mohol vzniknúť život. Táto veľká otázka o pôvode života okrem toho, že je darom od Boha, nemá inú odpoveď, ktorú by vedci mohli dať. Preto fakt, že na svete existuje život, je dôkazom existencie pravého Boha. Tento dôkaz je viditeľný v každom človeku, aký je zjavný a silný.